Takže čaute všetci, vítame vás, ja, Šišo, aj tuto s Lolikom a budeme robiť Chubby Bunny Challenge. Viem, že tento challenge už robili takmer skoro všetci gameplayery, ktorí robili challenge, ale tak je to sranda, no tak si to aj vyskúšame teda aj my. Takže tu máme misku na tie naše marshmallowsy a tu máme marshmallowsy. Takže idem prvý. Chubby Bunny. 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 A nesmieš to kúšať. Nekúšam. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Už si nachystáme náš tanierik. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Normálne, že grcková vrstva. Toto ostalo z našich Chubby Bunny. Neukazujem to všetko do dolu. Odbehni na záchod. Ja si napijem páči. My first kiss went a little like this, and twist, and twist. Well, my first kiss went a little like this, and twist. Ja chcem povedať, že toto sú asi najhoršie marshmallowsy, čo som kedy mal, pretože vidíte to? Vidíte ten marshmallow? Tak ten marshmallow sám o sebe by chutil celkom dobre, ale na tom je cukrová vrstva. To je úplne strašné. To vám vôbec neodporúčam. Ja vám odporúčam si ochutné pánty. Ale samozrejme, že odporúčam, lebo však čo by sme nespravili pre kamoša Hariba, že? Musíme mu spraviť reklamu. O, trošičku to odstáva. Haribo. Tak, toto bol vlastne ten challenge. Vyzeráš ako Robocop. Víťazom sa stáva tento tu. Takže si spravil pokrok. Prosím vás, kliknite subscribe tomuto. Dúfam, že sa vám to ľúbilo. Dajte like. Dúfam, že ne dislike. A napíšte pár komentov. To bol challenge!